Ahojte, máme tu poslednú, tretiu časť zo série, z minisérie, ako natáčam. A poslednou vlastne je náhľadová fotka, ktorá je podstatná, nie je podstatná, každý to berie po svojom. A nie je to nič zložité, toto bude asi najkratšie video, aké kedy som v živote vydal. Takže okrem intier. A vlastne ja tu mám vždy, keď si všimnete, ja tu mám snáď o všetky hry, ktoré som natáčal. Proste mám tu toho strašne veľa, už by som to mohol vyselektovať. Ale používam na to Affinity Studio, alebo Affinity Photo, aby som bol presný. A mám to zakúpené, každý jeden software, alebo všetko, čo používam, či už hry, ktoré nahrávam, software, ktorý používam, všetko mám legálne kúpené. A, takže žiadne otázky, kde to stiahnem a podobné. A máme tu, ja si to teda delím tak, že väčšinou idem nájsť, ak mi to autori hry nepošlú, tak hľadám si Preskit, Press-Kit, čo je vlastne nejaká ich reklamná potlač, alebo nejaké ich reklamné obrázky. A teraz nenájdem Bigfoot, Finding Bigfoot, Kerite, anyway, to bolo tiež z Preskitu, väčšinou to riešim takto, tie obrázky, čo oni pošľú, alebo v tých Preskitoch, čo sú pekné, dajú sa použiť, sú použiteľné, vystihujú, proste je tam ich to logo, nemusím riešiť, kde čo dať. Je to asi také najlepšie. Občas sa vyskytne, že si spravím screenshot priamo z hry. Ja žiaľ teraz neviem, ktorá hra je. Pravím, väčšinou používam oficiálne. Nemám to teraz, nespomeniem si, ktoré. Simt. Čiže ono viac menej. Problém je, že čo to je? Kde som to dal? Priamo v hrách, keď si robíte screenshot, tak tam máte HUD. Čiže overlay, alebo tie hry. Takže ono musíte na to myslieť, keď si robíte ten screenshot, aby sa vám to tam zmestilo, aby to vyzeralo tak, jak to má vyzerať, aby ste vedeli schovať ten HUD a aby vám tam nejak nezavazal. Lebo fakt, by sa toto nepáčilo, mať to proste túto časť. Tak preto väčšinou využívam tie preskyty. Grafik mi robil pás, na moju žiadosť. Čiže keďže ja som začal používať tie hexagóny, tak skrátka niečo také mi vytvorí, vytvoril mi toto, páči sa mi to. Hlavne sa mi jedná o to, že aj keby, že tu je, či je za tým niečo svetlé, či je za tým niečo tmavé, proste stále sa to dá prečítať ten nadpis väčšinou. Keď nie, tak to proste tam tomu dám strouk a podobné. Takže preto je dobré, alebo pre mňa je dobré mať tam ten pás. Tu mám na prípadne číslo série, pozíciu. A ďalej, čo si také môžem dať? Samozrejme, zvyknem, alebo na dvoch hrách som, myslím, že dal JCS-ka doporučuje. Dve hry to mali, čiže zase, aby vám to neprekrývalo to, čo tam chcete mať. Takže musíte to aspoň nejak. Treba sa skrátka s tým pohrať. Ja to by som to teraz zase mal po správnosti zmenšiť. A nejak sa pohrať. Áno, troška tu je vidieť, to si nikto nevšimne. Treba si uvedomiť, že tá náhľadovka je asi takáto prťavá a málo kto ju vidí vo veľkom rozlíšení. Ono pred začatím videa, ale keď má niekto rýchlejší internet, tak skrátka to tam nenaskočí. Takže zase treba dávať na to pozor. Prípadne, ak je to príprava na liveko, toto už je na zlej pozícii. Liveko už zvykne mať takto schované. To je zo strich. Prečo to mám poposúvané? Jednorázovky. Jednorázovku, takže takto mám zvykne mať vlastne aj liveko a podobné. A potom už len text. Čiže toto je aktuálne na jednorázovkách. Treba vymyslieť nejaký nadpis. Pre mňa utrpenie. Pre niekoho zábava.
pre niekoho úplne to má na háku. Takže je dobré dať tam nejaký ten popis, o čo vlastne v tom videu je, alebo čo v tom videu je. Nadpis, názov hry netreba, ten je väčšinou v obrázku, alebo dávate tiež do nadpisu. Inak, jak teraz pozerám, tak keď som hral ten Simpt, a teraz tu vidím ten nadpis, tu už ide o život, tak to sedí aj na to. Takže asi tak. A potom to skrátka cez to Affinity dávam save a export. Exportujem to a to je celé. Potom to už len s videom nahrám na YouTube-ko. Takže to je len taký pohľad, vravím, celé tieto tri videá neboli o tom naučiť vás niečo, čo ako si máte nastaviť. Na internete je milión návodov, aj tak každý jeden návod si musíte upraviť podľa svojich možností, podľa svojho počítača, podľa svojho internetu. Takže preto neexistuje jednotný názov. Podľa vášho hardwareu, skrátka, pokým máte Radeo od Atiny, grafickú kartu, tak nebudete pri renderovaní či pri nahrávaní používať ten NVENC kodex. Takže žiaľ, ja tu je len ukážka, že čo u mňa ako prebieha. A zároveň toto je koniec tejto série, také rýchlej. Možno niekedy sa k nej znova vrátim, keď si tu spravím nejaké zase zmeny, odhalím niečo nové, lepšie, vymakanejšie. Ale viem, že už veľmi dávno po mne niekto pýtal, odo mňa niekto pýtal túto sériu. Ja viem, že určite bolo očakávanie nejaké iné, že ja neviem, že tu budem do detailu všetko preberať. Nie. To sa nedá. To fakt si musíte, najlepšie, keď si všetko vyskúšate, čo a ako funguje. A proste, čo všetko ladí, tak vyskúšate si pri nahrávaní, si dajte vyššiu kvalitu, zapnite hru, zistíte, že hra vám seká, alebo obraz vám seká, tak skrátka, proste treba znížiť kvalitu nahrávania. Bodka, to je celé. Idete streamovať, stream laguje, a pritom obraz u vás to všetko počítač stíha, tak logicky, znížiť kvalitu odosielania na YouTube. Takže o tomto všetkom to je. A ja vám ďakujem za pozretie, sám neviem, všetko to natáčam na jeden krát. Takže úprimne netuším, že či si to vôbec aj niekto pozrie. A určite píšte do komentárov a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a čau čau!